Takže ľudia, dneska tam u ďalšieho videjka a dneska tu máme zas reakciu. A ešte skôr než začneme, by som vám chcel povedať pár upozornení. Prvé, s reakciami končím. Toto je posledný youtuber, posledný kanál, na ktorého robím reakciu. Už končím s reakciou, už píšte koľko chcete, ale bohužiaľ už s tými reakciami končím. Táto séria sa končí, ale môžete sa tešiť na iné videá. Ale proste s touto reakciou už končím. Môžete sa tešiť na iné videá z Minecraftu, zo City Car Driving a z iných hier. Ale s reakciami už končím. Druhé upozornenie. Všetky reakcie, ktoré som natočil, boli žiadané od používateľa, že si napríklad MC Kuba mi napísal do komentáru, že mám na ňu urobiť reakciu, tak nepíšte prosím vás do komentáru, že ako si sa opovažil okomentovať, ty kid jeden a tak ďalej, pretože bolo to chcené, oni to chceli, aby som na nich spravil reakciu, chceli to, hej. Takže tak. A tretie upozornenie je, že tie reakcie vlastne, tie videá, tie reakcie nie sú reklama. Tie reakcie, to je iba reagovanie na vaše kanály a hodnotenie, hej. Ale určite to nie je reklama, takže si nemyslíte, že ja na vás robím reklamu, hej. Vy to určite len preto chcete, ale zase nie je určite len preto, aby som na vás robil reklamu. Samozrejme, chcete vedieť môj názor, ako vyzerá váš kanál a tak ďalej. Tak zase tak, ale nie je to reklama. Takže OK. Určite nezabudnite dať odber a zvonček a ja sa prihlásim po svoj účet a ideme reagovať na Hexipa. Jeho kanál máte určite dolu v popisku videjka a ja sa prihlásim teda po svoj účet, ak som vravel, tak ďalej a ideme na to. Kamaráde, dal som si to troška, zase nedal som si ťa úplne ticho, ale tu som si ťa dal tichšie, aby to zase tak neučalo, aby ste ja počuli, ale zase nie to tak tichšie, takže tu si dáme Guder Fivko. Viete, ja si tu vyhľadám všelijaké tieto Fortnite, lebo ja mám Fortnite, takže tu som a kde to bolo? Aha, už viem. Ináč, určite si pozrite videjko, ako som robil reakciu na kanál OTOA 5. Je to dobrá youtuberka. A takže Hexip. Neviem, prečo tu mám hrozne veľa komentárov zmazaných, ja to nerobím. Dobre, ja už toto nebudem okecávať vôbec. Ja si tuto, ja mám v odberateľoch. Ja nemám v odberateľoch, tak počkaj, tak Hexip 01, tak sa volá, že? Aha, Hexip sa voláš. A mám ťa odber aktívny, takže nezabudnite odber, zvonček, určite ho podporte. Ja sa vrhnem na to. Prvé video, čo si pozrieme, je určite nejaké najkratšie, nové intro. Dobre, pozrieme sa na 10-sekundové intro Hexipa a komentáre čítať nebudem, pretože môžu tam byť aj nevhodné komentáre a samozrejme je to jeho vec tej komentáre. Takže dávame F-ko ako full screen a pustíme si to. Wow, pekné intro. Ale ja si srandu nerobím. Je to fakt pekné intro, mne sa páči. Možno si aj ja také niekedy spravím, lenže tam bude Guder Fivko. Ináč mne taký týpek, ja ho nechcem nazývať týpek, taký youtuber, volá sa Intra pre youtuberov, jeho kanál máte dole v popisku videjka. A on mi spravil intro a opýtal sa ma, že či ho budem používať, tak asi určite. Moje najlepšie intro, tak poďme na to. OK, ale neviem, čo znamená Facefly, či čo si tam mal. Také jak moje. Sorry, prečítal som komentár. A prečo Facefly? To si tam mohol dať normálne Hexip. Akože, môžem napísať dole do komentáru, čo to znamená, ale ja neviem vôbec. OK, ľudia, ideme na ďalšie.
Nová séria zo Soul Knight, prvá časť. Bude trvať 8 minút, my budeme pozerať 3 minúty, jak na každej reakcii. Neviem, či to bolo na každej reakcii, ale už viete všetci, že 3 minúty pozeráme video minimálne 3 minúty, teda maximálne 3 minúty, najviac 3 minúty, alebo niekedy viac, pretože ste dobrí fanúšikovia, takže niekedy viac. Takže poďme si to pozerať a odreagujem to. Ja vás zdravím u nového videjka po dlhej dobe na môj YouTube kanál, lebo teraz som moc nebol aktívny, lebo mi nešlo natáčať, neviem. Dobre, zatiaľ mikrofón máš, hej, dobrý máš mikrofón, dobre ti je rozumieť. Dobre ti je rozumieť, no. A ešte sa pozrieme. Prečo? Ale dneska to bude Ale počuť je dobre, to je hlavné. nová séria Soul Knight. Dneska som si to stiahol, takže no hral som to. A prečo sa mi neuložila tá hra? Tak OK, tak začneme New Game. Ok, som zvedavý, čo to bude. Ak neviete, že čo je to máte takého panačika. No a trocha mi to baglo. OK, už OK. to ide. Prečo sa ešte nemôžem bať? What? OK, takto. OK, už to ide. Troška to baglo. Takže, ak nepoznáte, tak sú to máte tohto panačika, to, kde mám... Tu zelené, spodní, no a tu máme veľký ten dom. A toto je... Až na level... Aha, ja to mám? Nedávaj tam tie pískavé zvuky, či čo si tam dal to To ti vôbec nebolo rozumieť. Ja neviem, či s tým ostatné rozumiem, môžete napísať do komentu, ale nebolo ti rozumieť. Samozrejme, áno, určite si chcel, aby to video bolo lepšie. Ale nebolo ti rozumieť, keď si vysvetľoval v tom neviem to napodobniť, ale asi nejak tak, a to ti nebolo rozumieť, to musíš napraviť, lebo to ti musí byť rozumieť, hlavne keď niečo vysvetľuješ. Napríklad teraz ja vôbec neviem, o čom tá hra, lebo si to tam akože dobre spravené, lebo akože aby to video nejak vyzeralo, aby tam bolo to, ale nebolo ti rozumieť. Vždy, keď niečo vysvetľuješ, to radšej povedz normálnym hlasom, aby ti bolo rozumieť. Potom tam môžeš dávať efekty, keď budeš hovoriť, dáme tomu niečo zbytočné, alebo nejak tak. Lebo toto ti nebolo rozumieť, no. Ale inak pokračujeme v pozeraní a v reagovaní, samozrejme. What? Tak neviem. OK. A tam ďalej to mám? Aha, to už ďalej nie. Počkať. Jaké zbrane sú tu? A ináč neviem, či ho dobre počujete, alebo mali by ste ho dobre počuť. Ja mám takto tu. Si môžem zvýšiť, no. Tak dobre, zvýšim to. OK. No, tak púšťam. Aha, takže to si môžem free zobrať, OK. Tak to si zoberiem, toto. Mám ovo aj tuto. A to si nechám na veľkého bossa. Dobre, teraz sa tam portujem. Ale kam? Musíš vysvetliť, kam sa portuješ. Napríklad, keby si hral Minecraft a portuješ sa do Nedru, tak povedz, idem sa portnúť do Nedru, alebo ja neviem. Akože, možno to tam bolo počuť, ale ja niekedy dobre nepočujem. Ale ak to tam nebolo počuť, tak ťa upozorňujem, alebo nejak napomínam. Napomínam, to je lepšie slovo. Že aby si vlastne hovoril, kam ideš, čo robíš, aby si to okomentovával a ľudia sa viac zblížili s tou hrou a s tým videom, aby vedeli vlastne, čo robíš, o čo v tej hre ide. Lebo keď kliknú na to video, tak chcú vedieť vôbec, na čo sa pozerajú, takže ja ti tak poviem. Takže pustíme si to ďalej. No a teraz sa proste som v leveli 1/1. No tak to si dám. A tuto ich musím zabíjať. Týchto oných malých blbcov. Neviem, jak ich nazvať. Budeme to volať Prišení. No, to bude to najhoršie meno. No ale proste budeme to volať. A to by malo byť česká, ako napríklad tu. Možno ma není poriadne počuť, lebo som dlho ani nehral, takže... Je ťa počuť. Dobre ťa je počuť.
No, nenatáčal. Takže pomaly ani neviem, že ako to... No a tu sú furt tie levely, neviem, po koľkátý level to je. Ja pozeráme zatiaľ 2 minúty. Dobre, takže tu sa spawnuli. A ak chcete vedieť, tak sú tu aj voľakí bossovia. O, ešte sem hore. Ale tam asi nič nebude. Tento level si Aha, tak bude. Čo ti dáva, to je voľaký boss? Není. Tam má hore životy. O, to je voľaká šestka. Zoberiem si ho. OK, toto video si mal zatiaľ dobré. A môžeme sa ísť pozrieť na ďalšie. A ozaj. Nie, toto si to. Dajte odber, like, Prečo? Tu si dal, že X-ko. Prečo si ho nedal normálne do popisku videa jeho kanál? Normálne tu. Klikneš, dáme tomu. Tak. A klikneš tam. Dáš CTRL C. Potom CTRL V. Až keď budeš v tom popisku a tam vlastne máš ten jeho odkaz. Takže OK. Dúfam, že som vám pomohol tým, čo to nevedeli. Ale viem, že väčšina z vás to vedia. Určite. Takže pozrieme sa na ďalšie moje nové intra. Dneska furt pozerám tie intra. Ale mňa to nezaujíma, neviem ako vy. 01, neviem, ty si sa tak niekedy volal. OK, moje nové intro, poďme na to. Tutorial ako systém Minecraft zadarmo si pozrieme potom, teraz toto. Čo som vravel? Hexib 01. Hexib 01, takže samozrejme like. A ideme na to. Ale pozor, ja dám lajky na dobré videá. A intra sa mi celkom páčia. OK, to je dobré. Teraz tutorial ako systém Minecraft zdarma, samozrejme dúfam. Teda určite to je dôležité, tí, čo si chcú stiahnuť Minecraft zdarma, už možno to neviem. Keď dáte 20 lajkov, tak zavolám Hunovi. Dajte 20 lajkov a som zvedavý, či zavolám Hunovi. Takže už máš 10, ešte 10 a voláš Hunovi. Čaute ľudia u nového videa. Dneska si nezahráme, ale urobím tutoriál, jak si stiahnuť Minecraft zadarmo. To sa dá. Akože OK, možno to vieš, že sa to dá, ale ja som si kupoval Minecraft tiež v Pocket Edition za 7,49 či koľko. Takže nejak tak. A neviem, či to je zdarma. Pôjdete proste na Google. Hodiny samé. Tak. Otvoriť. A ináč dosť ti to seká, dosť ti to ide pomaly. To by si mohol vylepšiť, ak vieš. Určite, hej. To by určite chcelo vylepšenie. Nedá sa dať HD, nedáš. OK. Abo to by sa mi určite zišlo. Počkaj, ja neviem, čo počkať. Aha, no. To by sa určite divákom zišlo, keby ti to nesekal. Samozrejme, neseká Minecraft, ale zase nie až tak moc. A ak to vieš vylepšiť, určite to zlepší. Aby ti to zase tak nesekalo. Lebo tak to bude dobré. Hej. A zase ti to tak neseká. Minecraft. Dajte si Minecraft
APK a dáte si hociakú verziu, ja si dám 1.14.1.4. To existuje? Dám takú, dáte si... Podľa mňa neexistuje 1.14.4, či? Sa ešte pozerám, lebo ja neviem. Sa pozerám do kompu, ja neviem. Fakt. To hneď prvé, dobro si to. A dáte takéto, že tam budete mať také, neviem, jak sa nazve, takú pyramídu. No a potom si dáte... Ale ide to aj na iPhone? Som zvedavá, podľa mňa to ide iba na Android, či ja neviem, podľa mňa, neviem. Download. Potom si dáte túto download zase. Dáte si potom klik download. To tam musíte poslať celko toho. Potom pôjdete nižšie, až prídete tuto a dáte download now. Mňa to nebaví tiež. No, je to iba na Androidy. Tak to je celkom škoda, lebo ja mám iPad, takže ak to ide iba na Androidy. Ale ináč, všetci, čo majú Androidy, si to môžu stiahnuť, že pre niektorých to môže byť na škoda, že to nie je na iPad, ale nebojte sa, Minecraft ide, ale platený 7,48 €. A dáte si hociakú verziu, ja mám stiahnutú túto. Dáte si, to je jedno, ste stiahnete, ono sa vám to začne stiahovať. Ja to už mám stiahnuté, takže nie. Stlačíte B1.14.1.2, že by to jedno. Dáte download Minecraft appke verzia 1.14.1.2 a keď sa vám to stiahne, tak by ste to mali mať kde, že by u voľakých súborov, kde máte, dáte si inštalátory, stlačíte si na to a potom dáte inštalovať. Ja to už mám, takže to už nebudem stiahovať a potom si otvoríte Minecraft a si ho otvoríte. Ale už to pozrieme viac. Ale viete čo, keď je tu tutoriál, že to môžeme pozerať celé, aby ste vedeli zase. Počkáte. A hlavne počkáte. To musí byť čakanie. A ináč Hexy, túto tiaľ, to si oprav názov. Túto tiaľ tam máš napísané, tak si daj tutoriál. Hej, ja ťa len tak, že aby si to opravil, hej, gramatika, lebo potom sa ti nejakí hejteri môžu smiať, nemáš dobrú gramatiku vo videách, teda akože názov videa nemáš dobre napísaný, sa ti niekto môže smiať, samozrejme ja sa ti nesmiem, ja ťa len hovorím, že som ťa opravil. Ak si to všimol, tak to je dobré, ale oprav si, lebo tam máš napísané tutoriál, ale tam máš mať tutoriál. Tak no, pustíme si to. A potom si dáte hrať a vám by tu malo vyskočiť taká tabulka a tam máte, že v čom si budete ukladať tie svety. A dajte si, budete mať na extrémne asi, tak dajte si aplikáciu. A keď tam budete mať už voľaké svety, že ste si ich spravili a vám tam ukáže to extrémne, dáte si aplikácia, zavrete, otvoríte a budete tam mať všetky svety, čo ste mali. Tak, aby som to pre dnešok ukončil a OK.
Že to máme pozerať. A počkaj, koľko ja už točím? 19 minút, dobrý. 19 minút. Tak ja neviem, či by to malo byť už také dlhé. Nové intro, tak si pozrime. OK. Tak, dobre, počkaj. Konečne viem, ako vyzeráš. Toto som ti ja napísal, no. Dám na to like. Konečne viem, ako vyzeráš. To je dobré. To je dobré. Fakt, máš 107 trofejov? Neviem, počkaj, ja sa pozriem na iné video, koľko máš. Lebo ja mám 4000 dačo. Máš 5000, no tak áno. Ja to nehrávam moc, takže tak, OK ľudia, toto bolo všetko pre toto video. Ak sa vám video páčilo, dajte like, odber pre ďalšie videjka. A zapamätajte si, s reakciami už končím. Tak, ja sa už s vami lúčim a prajem príjemnú nedelu a príjemné letné prázdniny. Čau, čau.